Ale počkaj, ty kokot. Počkaj. Teraz, keď dám ony. A tak... Jaj. Daj na najväčšie, lebo ani kokot tam nie je vidno. Sa pojem. No, nevidím, čo to je. Počkaj už do piči. Posledaj. S čím strieľam, mo? Kulkou. Povím hneď. Do zeme do piči. Tak mierny. No lebo sa aj dá. Tak vidíš, že máš tú kokotinu? Prečo to dole ide hore? Kokotina, mo. Prečo utekajú? Keď nevstíham ani pozerať, more tak rýchlo ideš, mo. Poďme na diaľnicu. No ešte lepšie, no. Sa tam dostaneme vôbec. Aha. Kis. Ja dávam do piča, nejde. No. Mimo záberu, mo. Čo za kamera má? Keď nebudeme. Koko, to som ja tam dole. Veď toto proti hry je, toto. Kde? Ty koko, ako ďaleko, to sa nedá tak ďaleko od seba ísť. Odjebalo nás. A kde som Spadlo ja? na mňa auto dnes. Aha, ja som tu. Ty koko, to je halot kokocká. Vypadni do píči, more zavať viac v ceste. No tak toto nie je takto, tak sme sa nedohodli. Kokot. Počkaj, jeden na dva. Ako sa to treba učiť? Ja mám už aj vec, to more braci. Dávaj mi. Nedá, správ si ty. Tak nejaký, vieš to? Nie. Dobre, povedz mi. Ale to neviem, to je iba prstane spraviť. Počkaj. Som to vedel do piče. Benži. Pusti ma. Pič! Zadaj do Čo je? Ja, to si ty? No piče, Jebo. zadáš. Nebuď buzná nastup. Nebuď buzera na nás. Tak to do piči. Presne to ako nestrieľaj. Však máme nehľadanosť. Nehľadaj. Dobre, ja si nevysnám. Mrachony. Stroj, keď píšeš, môže. No, dobre. Čo je kolo to čarváci? Dobre, už drifter, mo. Blinka na teba stále. Ja, lebo musíš strieľať. Čo ti to robí? Tak lebo autá sa znaknú, diga. Dostrelil už. Koho do piči? Motorkára. Ja nevidím ho. Ani ja, dik prečo sa nedal to, no. Dik koľko to na auto sa dá namieriť? No. Čo? To som na sebe nedal. Či na normálne. Motorku, sa motorku. Nemám M4, mo. Aha, mám. Aha, geca. No dobré, život mám v piči No skoro. daj mi joystick, hraj zatiaľ stojím to, tak ti napíš. Nie. Tak sa zapíš. Kde to je? Nie je tam napísané asi. Nie. Tak dám nezraniteľný. To už máme. Tak prečo mi bere? Neplatí na výbuchy. A na oheň. A motorka. Tu. Čekaj. Ty koľko to máš koľko pále? No, daj mňa. Samé motorky chodia. Fizlárska, mo. To je pizlárska. Hej. Počkaj, ty som to chcel ísť. To bolo na oheň. Ty buzera, no nič. Sredaj po ňom, Počkaj. No, kde? He? Na. Počkaj už. Než dokolo. Čo nás naháňa? Pribrsti kus. Tak si. Kde je? Teraz. Na. Kožbušta. Hej! Skáč! To je debil. Tak nemyslím. Ja tak vyskočil som more, ale ja tam som bol vravím. kár. Ty si vyskočil, ja som ustal. Jaj. Tomu vravím, že to je debil. Si dochádza pamäť v polke.
Čo je? No, no, tak. More on ide piči. Tento, jak sa volá? Ní. No, piči. Dobre. Zbrani nemáme zas. Ty kokos, ja by nás zabilo. Pištolky, more. Počkaj, napíšem. Čo to tak sekáva? Ja, zase tento prijebaný more. Čo je? Dick. Chápem. Jak odletel, Karel. Dick tak nejde. Jeb na to, nechaj toto. Tu mám onu. Rokovku. Ni túto má. Koko. Tak bejsbalku mám, more, nemám nič. Aha. Teraz spomalé. Tak do mňa, more, koko. No dobre. No, ty... Obidvoje nás dobieval. Ty tam. Ty buzerant. Asi skalko musíš zapiť. No dobre. Zajebal si ma, ty buzerant.